To nemyslíš vážne, že ten plyn stojí 70 centov? Nerob! Benzín, euro 50. To radšej na ruletu 30 susedia doplna. Vysplitovať zo všetkých 4 strán chytená. Pane, padlo vám to za 800 euro. Hráva hráč. Na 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 tak neriešime benzín, kým máme auto na plyn. My môžeme hoci kam ísť. To naše auto na plyn má krásne kilowaty, pohádaný s benzínkami. Vždy vieme do lacna ísť. To je krása! Voziť sa do lacna, veľa kilometrov robiť a bombu v kufri nosiť. Nočný príbeh OSTK, ktorá príde, kontroluje stále znova, splíňovať sa zas dojebal. A čo stojí teraz LPG? To fakt jazdíte za 70 centov? Toto super auto vždycky na plyn chodí. To je bomba. Mať plyn je super pocit, každý sa chce lacno voziť. Rozprávať príbeh o tom, jak ma fízli stoplí. To budete mať za 300. Certifikát je neplatný, hele, to ste dojebali. Čo si myslíš na tom plyne, kam ideš? Pepin Place. Čo si myslíš na tom plyne, kam ideš? S čikom preč. Čo si myslíš na tom plyne, kam ideš? Státem preč. Čo si myslíš na tom plyne, kam ideš? Ale ťahaj preč. Jo, zajta gulička zo slonej kosti. Sú tam magnety? Sú tam dinosaure, bol tam tá tečie v Rumunsku. Aj Sakima na plyn Maserati, aj Chiron je tiež na plyn.